Mne jeden lekár rozprával, že istý Záhorák chodil do nemocnice a nosil mu víno a víno a víno. A už aj kolegov ponúkol, že to bolo čosi tak hnusné, kyslé. To sa nedalo absolútne piť. No tak si povedali, tieto fľaše sú takí bezdomovci, čo tam upratovali dvor. Ľudia bezdomova, že Miška? Áno, takže dajú to tým chlapíkom, nech teda sa potešia. Ale za krátky čas prišiel predák tých bezdomovcov aj s tými fľašami na zadá. Hovorí, pán doktor, toto sa nedá piť. To je ako ocot. To je čosi strašne hnusné. A po istom čase prišiel znova tento Záhorák, neniesol práve víno, ale si povedali doktori, že teda my ho vyskúšame. Tak boli k nemu strašne milí a povedali, keď ste už, vyzerá to dobre s vami, poďte na pohárik. Tak ho posadili, on bol taký polichotený a zobrali z toho vína a naliali aj jemu, aj sebe, oni nepili a on si upil a oni sa tešili, že ako uvidí sám, že čo za hnusobu to dáva a že on si tak upil, poprevaloval si to v ústach a povedal, fajnové, nebude toto moje.